Ach, Fernando. Áno, láska. Prosím ťa, musím ti niečo povedať. Čo sa stalo? Je to strašné. Už ma nestraš. Je to strašné. Už ma toľko nenapínaj, čo je? Čakám dieťa. Čo? Čakám dieťa. Ty čakáš dieťa. Za ten čas... Tvoje dieťa, Fernando. Neverím ti. Tvoje dieťa, Vôbec ti Fernando. neverím. Hlúpaňa. Fernando, je to tvoje dieťa. Ako to môže byť moje dieťa? Ako si len mohla? Ako si len mohla? Všetko, čo mi je svete, Fernando. Je to tvoje dieťa. Neverím ti. Celý život si mi hádzal polena pod nohy. A ja hlúpa som ti na všetko naletela. Odiď, Fernando. Hlúpy som bol ja. Odiď, prosím. Že som ťa stretol. Odiď, Fernando, Odídem. prosím Už ťa. si urobím tú radosť. Strašne si ma sklamala. Už ťa nikdy viac nechcem vidieť. Zmizni mi z očí. Krásna improvizácia, krásna. Ale musíme už skončiť. Konečná zúška. Každá z toho, na budúce nás uvidíte svetoví herci na slovenskej scéne. Dovidenia.